Aj v Taliansku sa politici snažia občanom zalíškať mnohokrát bizarným spôsobom. Vládou podporovaný experiment bude zastrešovať bezplatné taxíky pri východe z nočných klubov pre tých, ktorí sú pod vplyvom alkoholu. Do projektu je zatiaľ zapojených 6 diskotékových podnikov. Zámerom je bezpečný nočný transport ľudí do tepla domova a zároveň aj prevencia proti rôznym konfliktom, ktoré v súvislosti s alkoholom vznikajú. S touto ideou sa však nestotožnila veľká časť talianskej spoločnosti, citujem. Ak ste starší a musíte ísť domov z lekárskej prehliadky či dokonca bolestivého zákroku, platíte si taxík. Ak si mladý a opitý jak činka, cestu z baru domov ti zaplatí štát, no dori ti s takou politikou. Citujem, uvádza teda jeden z tých pobúrených kritikov na internete. No, pritom to má jednoduché riešenie celé toto, lebo si predstavte, že po takých dobrých infúziách alebo vyšetrení v nemocnici sa v nemocničnom bufete zrúbete jak činka. Ne? A normálne po vás môžu prísť nahodiť vás taxikár, no. Čiže predstavte si tých taxikárov, že koho si viezol včera, Ježiši nadrbaného, oni tesne po operácii robujú, tak sa sundá. A jediné, čo je na tom blbé je, a to naozaj nezávidím ani taxikárom, ani nikomu, kto musí prichádzať do styku, lebo toto by museli zažívať s tými opitými ľuďmi, lebo s takými ľuďmi nie je veľakrát reč. A ja som, že si pamätám, my sme ako študenti raz sa vracali v Košiciach nad ránom domov, opitý a bolo nám treba cíkať. A tam pri obchodnom dome Dargov sme pozerali, že kde čo a tam v takých kochlíkoch boli tie také malé tuje. A kamarát hovorí, do tuji môžeš, že to je, že to ťa... Tak reku, tak keď môžeme, tak sme skúsili. A do toho samozrejme mestskí policajti spoza rohu, aké by tam na to vyslovene čakali, prišli. No mladí muži, čo to má znamenať takto? A ten môj kamarát opitý sa nám zapozeral, hovorí, ja poznám, ty si mi pred týždňom hovoril, že do tu i môžem. Ty si to povedal. A teraz ten policajt, boli dvaja, hovorí, to som nepovedal. A ten môj kamoš, jak malý chlapec, povedal ty to. A normálne sa tam hádal, ale presne týmto detinským opitým štýlom on nepovedal. Povedal ty to. 15 minút to išlo a ten druhý policajt mu hovorí, počuj, povedz mu, že si to povedal, mňa to už nebaví toto, nech to skončíme. Tak on, no tak dobre, no tak som to povedal. A teraz on hovorí, no a teraz ho pustí. A on hovorí, prečo? No tak lebo keď si mu povedal, že tam môže čikať, čo teraz budeme. A on hovorí, ja som to naozaj nepovedal. A on znovu, povedal! Normálne sme sa tam hodinu, ja som sa skoro už došťal tam. Takže treba naozaj vidieť opitých ľudí, obísť naširoko. Ale taxikári vraj radšej vezú opitých, lebo od tých nemôžu ochorieť. Ale neradi z nemocnice alebo od lekára vozia ľudí, lebo môžu dostať COVID alebo nejakú inú nákazlivú chorobu. A môj sused išiel a práve vyšiel z ambulancie, objednal si taxík, taxikár sa na ňo díva, že vyšiel z ambulancie a hovorí, mňa sa nemusíte báť, mne lekár povedal, že som hypochondé. Čo? Hypo čo? Opýtal sa taxikár. No keby ste mi povedali, že ste zdraví, tak vás vezmem. Ale ináč. Ja zase viem, že tí talianskí taxikári sa tešia, lebo oni prijali túto novú výzvu. Tie taxíky majú lepšie vybavené, ako Ola povedala, počas covidu, že nemajú len rozdelenú to fóliou, ale majú to celé vyslané fóliou. A dokonca majú špeciálne aj vedierko, aj sáčok. Takisto ponúkajú vraj kapurkovú, alebo niečo slané za prídavok. A potom za včas ohlásené dávenie dokonca vernostné body rozdávajú. Inak mnohým by toto veľmi vyhovovalo. Hej, ako jednému, je to vtip, ale je hrozne milý a hodí sa sem, že išiel teda dobre nadratý nejaký východňar z baru s kamarátom. A teraz si vybral už mobil a hovorí, prepáč, musím maceri zavolať s Dzesom. Mamo, Dzesom.